Bratislava nežije len veľkými športovými podujatiami. Každý víkend bojujú stovky amatérov o body v mestských súťažiach. V prvej bratislavskej lige futsalu sa darí aj račianskym reprezentantom. Na posledný zápas športového klubu Račišdorf v základnej časti sme sa vybrali s našou kamerou. Račania bojovali do poslednej chvíle o postup do nadstavbovej časti súťaže. V poslednom kole narazili na tým Kozmos a v červených dresoch od začiatku potvrdzovali rolu favorita. Superovi strieľali jeden gól za druhým a už po prvom polčase viedli 3-1. Priebeh zápasu potvrdil, že Račanom patrí tretia priečka v tabulke oprávnene. Dvomi gólmi sa na ich víťazstve 7-3 podielal Steiger, po jednom pridali Ščibráni, Luknár, Verdun, Marko a Vaši. Ten zápas to bol hlavne nervózny, ale my sme sa držali. Nešli sme do takých súbojov ako tí chalani, čo hrali proti nám, lebo boli takí dosť frustrovaní z toho, že sme im dali veľa loptu. A chalani fakt to zvládli, že sme boli kľudní do konca zápasu, išli sme hneď za víťazstvom až do konca, takže som na nich hrdý a zvládli sme to. Dneska sme mali posledný zápas v základnej časti, týmto sme sa dostali, udržali sme si tretie miesto pred play-off, tak ideme do toho, chceme postúpiť do druhej slovenskej ligy, takže tento zápas bol dôležitý, aby sme celejšie psychicky pred tým play-off dokopy. Mužstvo, ktoré tvoria výhradne Račania, teraz začína prípravu na rozhodujúcu časť sezóny. Trénujeme teraz na poligrafickom učilišti v Rači. Sice iba raz do týždňa, chceli by sme dvakrát, len zatiaľ je to problém v Rači s halami. A v čom spočíva tajomstvo dobrých výsledkov? Hráči, väčšinou bývalí futbalisti FK Rača, tvoria aj mimo ihriska dobrú partiu. Myšlienka klubu bola taká, že budeme všetko kamoši, ktorí spolu kedysi hrávali. A to držíme doteraz. Amatérsky klub a jeho vedenie má sympatické plány do budúcnosti. Okrem prvého tímu už buduje aj rezervu, do ktorej berie mladších chlapcov. Zháňame sponzorov, aby sme to mohli utiahnuť. Prioritou je to, aby sme zaplatili lígu, aby sme mali kde trénovať a aby sme mali v čom hrať vlastne. Sme športovci, celý život sme vyrastali v Rači a myslím, že dobrá tá partia sa stretla a chceme urobiť veľmi dobrú vec preto, aby nejakú tradíciu sme robili na to a aby sme niekam napredovali. Hlavne preto, aby tá mládež, aby aj tí ľudia športovali, lebo určite lepšie športovať ako behať vonku po ihriskách a robiť nekalé veci. Tri generácie futbalové sa stretli v tomto klube. My máme najviac 27 a najmenej má 18 a teraz vlastne čo prišli, Rači majú 16, takže to je dosť veľký zázrak. A takže my sme si urobili vlastný klub, pretože chceme urobiť niečo pre Raču. My nechceme robiť preto, aby sme mali nejaké halo na Slovensku, ale to halo bude, keď bude Rača horeť. Cel predpredpostup do druhej slovenskej ligy.